Béla Ferdič je sochár, grafik, umelecký sklár a reštaurátor. Študoval v Bratislave na Vysokej škole výtvarných umení a rok bol poslucháčom na dnešnej MOME, vtedajšej Vysokej škole umeleckého priemyslu v Budapešti. Je členom spolku maďarských tvorivých umelcov na Slovensku a pravidelným účastníkom tvorivej dielne In situ. Od roku 2007 je externým učiteľom na súkromnej škole umeleckého priemyslu v Kolárove a váženým členom výtvarného spektra. Odborným okom by som povedala, že robíš dosť aktuálne umenie. Laik by to v hovorovom jazyku nazval abstraktným. Čo by si o sebe povedal ty sám? V prvom rade som grafik. Napokon na strednú školu som sa prihlásil na iný odbor, čo určilo tento môj smer. Študoval som kameňosochárstvo, kreslenie ako také som spoznal úplne z inej stránky. Tam malo kreslenie druhoradú úlohu, pretože konečný produkt alebo konečné dielo vzniklo z kameňa. Z tohto hľadiska bolo zaujímavé okúsiť ten iný svet, kreslenie inak. Kreslenie bolo u mňa naďalej silno prítomné po skončení strednej školy. Na vysokej škole som pracoval na odbore sklo. 6 rokov som študoval toto remeslo. Učil som sa túto formu vyjadrovania. Aj to je veľmi zaujímavé, veď tieto dve látky sú si podobné, kameň a sklo. Ale kresba mala druhoradú úlohu. Línia, respektíve kreslenie, je naďalej dominantným prvkom každej mojej práce. Tieto roky, kým som sa učil tieto remeslá, boli z tohto pohľadu rozhodujúce. Musel som zmeniť svoje zmýšľanie od základov. A musel som sa naučiť používať kreslenie ako druhoradý prvok. Z odborného pohľadu to vidím tak, že formuješ sklo bez dekorácie. Vnímam to správne? A ak áno, ako na to reaguje tvoje okolie na výstavách? Do akej miery to prijímajú? Myslím, že sa mi podarilo naviesť publikum tak, aby spoznali aj túto moju stránku. Je ťažšie stráviteľná pre bežného človeka, to je fakt. Treba teda vysvetliť, čo prečo robím, prečo som sa dostal tam, kde teraz som. Ja som v minulosti veľmi veľa pracoval v sklárskom priemysle. Mal som objednávky na rôzne miesta a aplikoval som aj mnoho techník. Počase človek má nutkanie urobiť zmenu. A druhá vec je nasýtenosť. Človek sa nasytí tými formami, motívmi. Vtedy je čas urobiť zmenu. Treba sa posunúť ďalej. V mojom prípade je potrebné, aby som si ostal verný. Aby som ďalej vedel inštinktívne tvoriť. Vzťah materiálov a kombinovanie rôznych materiálov tu boli vždy prítomné. Dodnes o tom premýšľam. Je pravda, že sa to strieda. Raz používam klasické tradičné materiály, inokedy materiály typu FMR, materiál na báze vlákien. Zaoberám sa aj vecami, ktoré nie sú trvalé. Bola by som rada, keby diváci lepšie spoznali a pochopili tvoje práce. Môžeme sa pozrieť na niektoré konkrétne? Moji predkovia väčšinou obrábali pôdu. Je veľmi zaujímavé, ako tento svet už zmizol. A s týmto strašiakom som sa snažil tento svet prinavrátiť. Stál som v strede poľa a mal som pocit, ako by som sa poklonil pred mojimi predkami, ktorí pracovali na poliach.
Mohli by sme sa vrátiť do nedávnej minulosti, do starého režimu, keď roľnícke družstvo prikázalo robotníkom, aby išli pracovať na polia. Celá rodina sme išli napríklad prerieďovať mrkvu. Tu sa mi vrátil tento zážitok, vizuálna túžba. Rozmýšľal som, ako by som to vedel preniesť do výtvarného umenia. Takto vlastne prišiel tento nápad. Postaviť sa do stredu poľa, stáť a cítiť, ako plynie čas. Ale treba to nejako zväčšniť. A napadlo mi, že budem pracovať so svetlom a tieňom. Napadlo mi, že vytvorím vlastný tieň a zväčšním ho v rôznych fázach dňa. Tak ako postupovalo prirodzené svetlo, pohyb slnka nasledoval aj tieň. Tieň sa skracoval a potom som tento tieň zväčšnil tak, že som ho preniesol do jedného diela. Tieto rôzne fázy dňa som vykopal do zeme. Zdokumentoval som to, potom som ich postupne vykopával do zeme a vznikla negatívna plastika. Potom som to spojil. Tieto dva svety. Minulosť, ktorá je v zemi, a prítomnosť, ktorú reprezentujem ja. Toto tvoje dielo má ale tento význam iba na tomto poli. Alebo to vieš zrealizovať aj v nejakej výstavnej sieni? Určite by sa to dalo urobiť, ale je špecifické pre to dané miesto. To je teda aj základ prírodného umenia, ktoré práve preto vzniklo. Predchádzal mu land art. Umelci, ktorí v tomto žánri pracovali, sa rozhodli pre tento žáner, lebo nechceli byť závislí od galérií, kurátorov alebo od historikov umenia. Toto je v podstate pôvod dnes používaného výrazu prírodné umenie. Ale už sa zredukovalo. Vidím to tak, že sa z neho stalo jednoosobové umenie. V mnohých prípadoch sa tieto diela rýchlo pominú. Môže ich zmyť jedna vlna, alebo môžu zarásť burinou. Ako sa staviaš k otázke pominuteľnosti? Akceptujem pominuteľnosť. Veci sa neustále menia. Naše okolie sa neustále mení. Aj príroda sa mení. Aj my sme jej súčasťou. Sme prirodzenou súčasťou prírody a to si často neuvedomujeme. Ako som už spomenul, tento proces je dôležitý. Nemôžeme ho zastaviť ako filmový záber. Povedzme si niečo aj o tvojom učiteľskom povolaní. Čo by o tebe povedali žiaci? Aký si učiteľ? Komunikáciu s nimi považujem za dôležitú. Treba hovoriť aj o vážnych veciach. Aj to je možné povedať tak, aby si z toho niečo zobrali domov. Začal som učiť stredoškolákov, ale myslím, že ak chceme spoznať osobnosť dieťaťa a vôbec mladého človeka, tak by sme mali začať učiť tých najmenších. Dopadlo to tak, že dnes už učím všetky vekové kategórie. Tieto hodiny nie sú hodiny v tradičnom slova zmysle. Tu v umeleckej škole to prebieha tak, že s nimi naozaj žijem a tvoríme spoločne. S Bélom Ferdičom sme sa rozprávali aj o jeho blížiacej sa soulovej výstave, ktorú plánuje otvoriť na jeseň. Centrom jeho výstavy a záujmu je téma línie ako základný elementárny znak prakultúr. Na svojich grafikách nám umelec vysvetlil, ako on chápe formu línie. Keďže som umelec, ktorý experimentuje, tak je práve aj samotný proces súčasťou výstavy. To, že sa my tu rozprávame, sa u mňa prejaví tak, že sa od toho odrazím a posuniem to niekam ďalej. Vďaka tomu, že si teraz tu, ja na túto jednoduchú líniu viem nadviazať. Na tento náš rozhovor. Tak som rada, že som mohla pomôcť.